tá krabica, v ktorej Gandalf bude? Je to vlastne vybavené žradielkom, piesačkom na umývanie a na kakanie, vodičkou na pitie, potom toto je železná zásoba a domček. Takže ideme si ho vybrať. Poď, Gandalf. Skúsim ho chytiť na ruku. No! A čo sa bojíš? Nevylezeš na ručku. Nechce sa mu. Po asi 2 minútach sa by ho podarilo vytiahnuť von. Vylezol mi na ruku a ja sa pouložil do tej krabice a začal si tu papkať. Je to vlastne taká zmes suchej stravy a sušených červíkov, ktorých úplne zbožňuje aj Bunny, aj Echťo. Inak, aby ste si nemysleli, že Echťo už nežije, žije, ale si teraz netočí videjka. Po chvíľke vyliezol a išiel objavovať tajnú skrýšu. Určite sa bude snažiť výjsť von z tej krabičky a možno aj vyjde. Uvidíme. Asi sa ide okúpkať. Teraz si lúska nejaký oriešok. Môžeme vidieť, ako si obchádza do úst. Vyzerá ako malá činčila, hlavne keď sa umýva. Asi ho zaujala voda. Ale s lakou sa odišiel. Je veľmi krásnočky ako papa. A evidentne ho zaujíma kamera. Teraz sa asi snaží podhrábať pod misku. Vidíte, jak zdrhá? Úplne to je cute. On tam teraz ide spapkať. Bere si svačinku. A ide
jde do své koupací misky. Vidíte, jako se umývá? Zkusíme dať Gandalfovi bojovou úlohu. Áno, skúsime mu dať bany. Uvidíme, ako na ňu bude reagovať. Ak sa pobijú, tak ich dám od seba preč. Hej! Nebojte sa, ani jednomu z našich škričkov sa nič nestalo. On sa trochu pobili a hneď som ich oddelila.